Máme pripravený zdroj svetla, laser, opäť červený a zelený. Zapneme červený, vidíme len bod, ale lúč v priestore nie. Prepneme na zelený a ten sa nám v priestore zobrazil. A ideme teraz sa rozprávať o tom, prečo sa tento zelený lúč v priestore zobrazuje. Keď sa pozrieme z nejakého iného uhla, tak tento lúč zase až tak moc vidieť nie je. Napríklad teraz sa pozeráme v smere kolmom na smer, v ktorom sa lúč šíri, no a moc tento lúč vidno nie je. Ako ho zviditeľniť? Máme papier, zapálime. No a produktom horenia papiera okrem iného je aj dym. A keď sa pozrieme, že ak tento dym dáme do cesty laserovému zelenému lúču, tak sa naozaj krásne zviditeľňuje. Dym, to sú totižto veľmi drobné prachové častice, ktoré sa šíria v priestoroch a ako náhle na ne svetlo narazí, tak sa na týchto časticiach rozptyluje a preto nám toto svetlo zviditeľní. Prepneme zelený lúč na červený, ktorý asi vôbec nie je vidieť. A teda vyskúšame, ako tento efekt rozptylu na dyme funguje pri červenom svetle. Takže opäť dym, červený laser, červený lúč, ktorý sa šíri priestorom. Nevidíme, ale ako náhle dáme do cesty dymové častice, nastáva rozptyl svetla a lúč nám to pekne zviditeľní. No a umelá inteligencia, opäť sme ju využili a teda dali sme za úlohu vytvoriť vzdelávací poster. No a nech sa páči, takto vyzerá vysvetľujúci poster zviditeľnenie laserového lúča v dyme. Čiže Tyndallov efekt, rozptyl a pokiaľ rozptýlené svetlo dopadne do nášho oka, no tak ho vidíme.